Priatelia, Matovičovcov bez ohľadu na to, ako ich nazveme, či je to Oľano, Slovensko, alebo akokoľvek si zmenia názov, stále sú to kati eurofondov. A majú tú drzosť a absolútnu stratu súdnosti, že do parlamentu prichádzajú s návrhom na uznesenie, ktoré sa má týkať eurofondov na Slovensku. Tá partia, ktorá chcela, aby mestá a obce mali 15% spolufinancovanie eurofondov, aby mestá a obce ľudsky 15% spolufinancovali programy cezhraničnej spolupráce Interreg, tá partia babrákov, ktorá nebola schopná vyhlásiť žiadnu eurofondovú výzvu, tá prichádza s návrhom na uznesenie Národnej rady, že čo sa ide diať s eurofondami. Priatelia pokazili všetko, čo mohli. Oni nevyhlásili výzvy, oni chceli 15% spolufinancovanie eurofondov cez samosprávy, oni spackali základné veci, ktoré sme s Richardom Raším upravovali a opravili. Upravili sme metodické usmernenia, aby bolo pre samosprávy jasné, či ide skôr výzva alebo projektový zámer. Zmenili sme základné parametre v zákone o eurofondoch, zmenili sme zákon o verejnom obstarávaní, ktorým sme zvýšili limity, skrátili lehoty, zaviedli sme mapu partnerstva, kde sú všetky eurofondové výzvy na jednom mieste. Za 16 mesiacov sme dali do regiónov vo výzvach 2,1 miliardy eur a všetky výzvy z eurofondov pre regióny boli vyhlasované potom, ako ich najskôr územie pripomienkovalo. Takže ak čítam uznesenie z dielne Matovičovcov, Matoviča, Remišovej a všetkých, ktorí spackali na Slovensku eurofondy, tak sa nestačím diviť. Oni chcú, aby vláda prijala uznesenie, na základe ktorého sa vyvodí politická zodpovednosť za súčasný stav vrátane dotknutých inštitúcií. Ak to má byť vyvodenie politickej zodpovednosti za niečo a voči niekomu, tak nech to urobia oni. Nech odídu do pekla z politickej mapy, pretože ak vyvodiť zodpovednosť za to, čo sme museli za nich hasiť, čo sme museli opraviť pre regióny, tak je to všetko, čo dokázali spackať. Oni chceli zaviesť výpalníctvo samosprávam. Toto sú babráci.